technickom webinári. Moje meno je František Solár, budem vás dneska sprevádzať týmto webinárom, kde si povieme zo pár noviniek, ktoré rezonovali posledný týždeň. Ja by som postupne prešiel veci ohľadne tých dvojitých kabinetov. Potom si povieme niečo o situácii celkovej spoločnosti. Povieme si o prechode na 10. etapu. Pripravil som si prezentáciu pre vás, ako vykreovať faktúru cez ten nový platobný systém. Čiže bude dosť noviniek. Povieme si niektoré otázky, zodpoviem niektoré vaše otázky. Ku koncu mi môžete písať samozrejme do chatu, pokiaľ budem vedieť, tak zodpoviem. Hneď na úvod, cesta do Minska sa neuskutočnila, napriek tomu, že sme tam veľmi chceli ísť, snáď budúci, koncom budúceho týždňa po piatku, keď bude stretnutie slovenských českých klientov spoločnosti Skyway Capital, všetci dobre vieme, hoteli Dixon so začiatkom o 13. hodine v piatok, to je myslím 8.9. stále si pletiem 8.9. piatok, stretnutie priaznivcov, sympatizantov, klientov, akcionárov, investorov spoločnosti Skyway Capital, hoteli Dixon, Banská Bystrica so začiatkom o 13. hodine. Samozrejme, srdečne vás pozývam, tiež tam bude veľa noviniek. Povieme si naozaj veľmi kľúčové veci, ktoré sa týkajú ešte do prechodu na 10. etapu, čiže veľmi dôležité stretnutie. Každý z vás by tam samozrejme mal byť. No, poďme teraz k programu. Poďme vyriešiť už tú situáciu okolo tých dvojitých kabinetov. Ešte predtým snáď potešujúca správa, ako som spadal v počte prihlásených, že stále viac a viac klientov sa pripája z Moravy a z Českej republiky, čo je potešiteľné. Je potrebné propagovať tento webinár, aby naozaj ľudia zbytočne nezahlcovali mailom lídrov, nezahlcovali mailami, otázkami mňa, lebo veľa tých vecí, ktoré momentálne prebiehajú v spoločnosti, sa objasňujú práve na týchto nedelňajších technických webinároch. Nie je to stále rovnaký webinár, to už vieme, že stále sa snažím pripraviť niečo také, čo je práve najaktuálnejšie. Čiže poďme k tým dvojitým účtom. Všetci vieme, že pokiaľ sa stávame v prvopočiatku klientami, respektíve členmi spoločnosti Skyway Capital, sa odsúhlasuje taká zmluva, kde sú popísané rizika, kde sú popísané práva a tie veci, ktoré sa týkajú všetkých klientov. A jeden odsek je tam písaný o tom, že každý má právo na jeden kabinet, čiže na otvorenie jedného účtu. No a samozrejme, stalo sa, že viacerí ľudia, už teraz mám informáciu, že nielen na Slovensku a v Čechách, ale aj inde si otvorili viaceré účty. Niekedy sa to zneužívalo, niekedy nie. Skrátka spoločnosť, respektíve vedenie spoločnosti Skyway Capital prijalo opatrenie, že sa budú blokovať tie účty, ktoré nie sú hlavnými účtami. Termín sa určí do 4. septembra. Nie je potrebné robiť nejakú paniku a nie je potrebné si to predstavovať tak, že teraz sa hromadne budú blokovať. Ja som avizoval, že je potrebné napísať na support krátky dopis mailom, kde je treba uviesť proste meno, priezvisko, dátum narodenia, IDčko a tak ďalej. A tam napísať, žiadam
aby mojou hlavnou, hlavným účtom bol účet číslo tento a tento, ostatné žiadam zablokovať. Čo sa bude diať? Nebude to hromadné blokovanie, ako som hovoril. Z tých účtov, ktoré nie sú hlavnými účtami, odporúčam ešte do toho termínu, kým sa budú blokovať dneska, zajtra, čím skôr, previesť, pokiaľ tam máte na bonusových akciách, pokiaľ tam máte na bonusovom účte, pardon, buď si najlepšie si to preposlať na ten hlavný office, nakúpiť si za akciový účet, pokiaľ tam máte nejaké čiastky, nečakať do ukončenia etapy, nakoľko keď dojde k blokácii, tak aj z bonusového účtu, aj z akciového účtu tie pripísané bonusy zmiznú, takže treba si tieto účty vyčistiť. Na tieto účty budete môcť chodiť, samozrejme, aké budú zablokované. Ostávajú tam všetky certifikáty, všetky podiely, ktoré ste si nakúpili, ale je potrebné si doplatiť, pokiaľ na niektorých z takýchto účtov máte rozrobený splátkový systém, tak si ho doplaťte. Teraz opačne si prevedte tam peniaze z toho vášho hlavného účtu, doplaťte si tie balíky, ktoré nemáte ešte doplatené. Samozrejme, nové neotvárajte. To bude také plánované blokovanie potom štvrtom po pondelku, čiže po zajtrajšom dni. Nebudú sa môcť prevádzať finančné transakcie cez tieto zablokované účty. Ako som hovoril, bónusy budú obchádzať tieto účty, to znamená, že budú pripisované vyšším sponzorom. To je veľmi dôležité vedieť, nakoľko samozrejme o tie bonusy nikto nepríde, len, ako som hovoril, budú obchádzať tieto zablokované účty. Upozorním ešte raz, je potrebné si tieto účty, tieto kancelárie vyčistiť, previesť bonusy, nakúpiť na akciovom účte, nakúpiť si z tej poslednej tabulky ešte podiely, pokiaľ máte možnosť. A tým o nič neprídete, ako som hovoril, certifikáty a všetko ostatné ostáva, budete si to môcť kontrolovať, budete môcť chodiť na tie účty, len nebudete môcť prevádzať finančné operácie. Ak sú na účtoch investície, ktoré nie sú splatené, tieto je potrebné doplniť, ako som hovoril. Keď sa nedoplatia do tej doby, kým sa ten vedľajší účet zablokuje, tak sa prostriedky presunú na váš hlavný účet, tam sa pripíšu na akciový účet. Čiže ani v tom prípade, možno niektorí máte urobené len dve splátky, potrebujete ešte 7 splátok doplniť. No, ak to neurobíte teraz do toho termínu, kým sa tieto účty zablokujú, tak tie splátky, ktoré ste zaplatili, sa vám presunú na akciový účet, na váš hlavný účet. Samozrejme, všetko je potrebné komunikovať, vyjasňovať si cez technickú podporu. Pán Malý má inštrukcie, ako postupovať v jednotlivých prípadoch. Ale ako som hovoril, každý si to za seba musí urobiť sám. Čiže z vlastného mailu poslať tie základné údaje, o ktorých som hovoril, občiansky, číslo občianskeho, meno, dátum narodenia, a požiadať o zablokovanie tých účtov, ktoré ste si vybrali ako nehlavný účet. Myslím si, že by to malo byť každému jasné.
Pokiaľ nie, obracajte sa na pána malého, on vám tie veci ešte raz objasní. Čiže toľko to k tým dvojitým účtom. Samozrejme, spoločnosť chce prejsť na 10. etapu s tým, že v systéme bude poriadok, že sa nebude zneužívať a tak ďalej. A toto, čo sa týka tých účtov, teraz by som chcel ukázať tú prezentáciu, ktorú som si pripravil, lebo dostal som dosť mailov, aby som presne ukázal, ako sa vygeneruje faktúra na ten nový platobný systém. Vieme dobre, že minulý týždeň nabehla ďalšia možnosť pratie pre Európu cez nášho partnera, spoločnosť Transtech. Je to, myslím, spoločnosť estónska, áno. A účet je sprístupnený cez platobný systém PayHub. To nás nejako ani veľmi nemusí zaujímať. Ale čo je dôležité, aby opäť nevznikli nedorozumenia medzi klientami, lebo som dostával odpovede, že prečo tam nie je účet spoločnosti Skyway Capital a takéto veci. No, my sme už veľakrát hovorili o tom, že offshore spoločnosti, čiže spoločnosti, ktoré sú registrované mimo územie Európskej únie, mimo územie OECD, to znamená, že sú registrované na územiach, kde platí trošku iné daňové, platia iné daňové pravidlá a iné niektoré finančné záležitosti. Za prvé to neznamená, že spoločnosť špekuluje a proste chce podvádzať. Viacka sme hovorili, aké sú výhody, aké sú nevýhody. Hlavnou výhodou je, proste, že spoločnosť vie chrániť svojich investorov a nemusí robiť veľmi zložité finančné výkazy. A tie zdroje, ktoré ušetrí, aby platila daň, tak môže dať nám ako osobám, ktoré rozvíjajú myšlienku, propagujú myšlienku tohto projektu ďalej a ďalej. Na tom nič samozrejme nie je. Samozrejme, iný náhľad na to majú banky, klasické banky v Európe. A preto spoločnosť veľakrát, výnimkou je FIO banka, kde není žiadny sprostredkovateľ. Preto hovorím opäť o ADV cash. Je to dobré mať, je to dobré si založiť, zverifikovať si ten účet. Je to jediný účet, ktorý priamo má zmluvu so spoločnosťou Skyway Capital, myslím, táto elektronická peňaženka, a naše peniaze idú cez účet FIO banky. V iných bankách je to zložité a pokiaľ sa im predstaví projekt tým raditeľom bank alebo tomu managementu a povie sa im, že budú sa robiť 4-5 tisíc platieb denne, a väčšinou sú to platby menšieho charakteru, 25-50 dolárov, tak banky jednoznačne odmietajú toto garantovať za tie poplatky, ktoré klasicky sú. Ak nechceme vyššie poplatky, no tak spoločnosť musí nájsť nejakú cestu, aby to bolo buď bez poplatku, ten prevod, alebo nájsť nejakého sprostredkovateľa, ako v tomto prípade je spoločnosť Transtech, ktorá nám túto službu vie zabezpečiť. Čiže ona je ako takým
sprostredkovateľom pre spoločnosť Skyway Capital, samozrejme so všetkými zárukami, že keď niekto pošle peniaze na účet spoločnosti Transtech, lebo jeho účet je na tej faktúre, že tie peniaze budú pripísané na klientský účet hneď na druhý deň. A myslím si, že doteraz, lebo oni pripisujú, oni prevádzajú peniaze na účet spoločnosti Skyway každé 2 hodiny. Takže je to veľmi, by som povedal, sú to veľmi rýchle prevody a ja mám informácie, že naozaj tie peniaze tým klientom na druhý deň sú pripísané v ich osobných kabinetoch. Samozrejme, ako som hovoril, so všetkou zárukou vo spoločnosti Skyway Capital, že tie peniaze budú pripísané klientovi na účet. Čiže preto tam nie je na faktúre účet spoločnosti Skyway Capital, je tam účet spoločnosti nášho zmluvného partnera Transtech. Teraz by som vám, myslím si, že je to jasné. Pokiaľ to niekomu nie je jasné, tak mi napíšte, prosím vás, do chatu otázku. Ja sa budem snažiť na ňu zodpovedať. Ako sa dostanem k tej faktúre? K faktúre sa dostanem veľmi jednoduchým spôsobom. Idem cez banking, tam je vložiť na účet, že objaví sa mi táto stránka, že idem na banking, vložiť na účet, objaví sa mi, že vložiť peniaze na účet. V Čechách je to trošičku, samozrejme je to po česky, ale v podstate to isté. Od 3000 dolárov a viac môžem chodiť cez túto faktúru. Tie menšie sumy je dobre, samozrejme, môžete aj nižšie, ale tie menšie sumy môže sa aj cez Visa kartu, cez Mastercard. Čiže vypíšem sumu, tu som si ja napísal 3000 dolárov, kliknem na vložiť, otvoria sa mi možnosti, akým spôsobom chcem tie peniaze na môj účet vložiť. Sú tu 3 účty na faktúru. Vidíte ich tuto dole? Pre tú estonskú spoločnosť platí tento posledný účet. A to je napísané, že od 10 dolárov sa môžu prevádzať peniaze. Čiže nie je ani tento prvý, ani tento druhý, ani tá prvá možnosť, ani druhá možnosť, ale táto posledná možnosť. Kliknem na ňu. Objaví sa mi výzva, akú menu chcem poslať. Môžem euro, môžem anglickú libru a môžem rubel. Samozrejme, v našom prípade je to euro, tak si kliknem na euro a dole v tejto nižšej časti sa mi objaví tabulka, kde si vyplním svoje iniciály. Prosím vás, v angličtine, to znamená bez diakritiky, bez dlžní, bez mekčeňov, bez dvojpotiek, bez lomítiek, čiže meno, tam je hore priezvisko, meno v tomto prípade, mail sa vám objaví automaticky, telefónne číslo sa vám objaví automaticky, tu. Tuto si napíšete dedinu alebo mesto, tu si vyberiete, aké máte, ja som si dal ulicu, ale sú tam rôzne možnosti, keď si dáte ulicu, tak napíšete názov ulice, opäť bez diakritiky a číslo, čiže dom. Toto sú povinné údaje, vidíte, že všade tam sú hviezdičky. Napíšete číslo domu a už aj sa vám vykreuje faktúra. Systém vás automaticky prepne na stránku, kde máte vystavené faktúry
A tu vidíte taký obláčik so šípkou smerom dole. Toto som dneska robil o 13, neviem koľka tej hodine, vidím na to. A tu si tú faktúru stiahnete do počítača. Ona vyzerá, no nie je presne takto, ale som to musel upraviť na PowerPointovú prezentáciu. Ale kde máte presne napísané vaše meno, vaše údaje, čiže v tomto prípade Solár František, Slovakia, Horné Saliby, Malá Väčša, číslo 254. Máte tu čísla faktúry. Tu vidíte invoice. Invoice je faktúra. Číslo faktúry. To číslo faktúry napíšte do variabilného symbolu. Tuto ďalej máme spoločnosť Transtech, Company, kód a tak ďalej, normálne zaregistrovaná v Estónsku, telefónne číslo. Čo je dôležité, na faktúre vidíte payment receiver, to je komu posielame peniaze. Keď si robíte úhrady cez internet banking, tam zvykne byť kolónka, aspoň v Tatra banke na internet banking je, komu tie peniaze idú, že príjemca. No tak napíšem tam payment receiver, PVY a toto, čo je tu. Je tu IBAN, je tu adresa. Pokiaľ napíšete aspoň internet bankingu, v Tatra banke to funguje, takže pokiaľ napíšem IBAN a napíšem variabilný symbol, tak ostatné sa mi vyplní automaticky. Čiže systém nájde tú banku alebo tú spoločnosť, kde tie peniaze majú ísť podľa IBANu. Je tu samozrejme banka, je tu SWIFT, adresa. Do správy pre prijímateľa musíte napísať tento text, ktorý máte v tom item description. Čiže popis prevodu. Prečo sa to píše? No, nemôžeme napísať do prevodu, ako sa to niekedy stávalo, možno aj stáva, že nákup akcií. My od tej spoločnosti nič nenakupujeme. Ona nám robí službu. Preto za tú službu sa tuto opíše, že my platíme prakticky za tú službu, ktorú nám ona robí, tam nejaký management, dokument a tak ďalej. Prosím vás, píšte to bez tých end znakov a takých bez čiarok, ak tam čiarka je, bez lomítka, bez všetkého, lebo v tých poznámkach tieto veci nemôžu byť. A napíšte tam vaše telefónne číslo. Čiže dokumentu je nutné napísať vaše telefónne číslo, s ktorým ste prihlásení do spoločnosti Skyway Capital. Číslo faktúry slúži na to, aby tá spoločnosť Transtech vedela identifikovať pravdu, že je to od člena spoločnosti Skyway Capital, aby vedela spárovať platbu. A vaše telefónne číslo je dôležité preto, aby sa vaša platba na základe tohto telefónneho čísla čím skorej pripísala na váš účet Skyway Capital. Čiže obidve popisy, aj ten popis, respektíve číslo faktúry, aj vaše telefónne číslo majú význam. Čiže opakujem ešte raz. Podľa tejto faktúry, tento týždeň bolo veľmi veľa platieb na základe takéto faktúry, a všetky platby prešli, všetci klienti mali pripísané peniaze na druhý deň na svojich účtoch. Dôležité údaje sú na tej faktúre. Do variabilného symbolu napíšete číslo faktúry, ktorá je hneď pod invoiceom, názov invoice. Do popisu transakcie napíšete tento text spolu s vaším telefónnym číslom. Ja to myslím si každému jasné.
vidíte aj na tejto faktúre, že tax ako poplatok je nulový. To znamená, že keď chcem poslať 3000 dolárov, aj 3000 dolárov sa mi pripíše na môj osobný účet spoločnosti Skyway Capital. Takže pokiaľ by sa predtým bola tá možnosť cestu Vanuatu, to bola tiež náš nejaký zmluvný partner ešte začiatkom minulého týždňa, respektíve začiatkom tohto týždňa, v pondelok ste si vykrajovali faktúru na túto spoločnosť a ešte vám nie sú peniaze pripísané, počkajte ešte do zajtra, tam bolo tých 5 až 7 dní. Pokiaľ vám nebudú peniaze pripísané, tak je potrebné sa obrátiť na pána Malého, aby sa tá platba vyhľadala. Nemyslím si, že nejaká platba by sa stratila. Všetky platby sa nájdú, či cez tú alebo cez tú predošlú spoločnosť. Samozrejme, tieto problémy s týmito platbami budú totálne vyriešené, keď spoločnosť otvorí tú tzv. To vnútorné obchodovanie, tú vnútornú burzu. Zatiaľ samozrejme musíme vydržať a hľadať spôsoby, ako tie peniaze previesť na naše účty. Ferko, relatívne dobre počuť, ale keď príliš hlas, tak nie je rozumieť. Skús, prosím ťa, nestišovať hlas, alebo keby sa ti dalo hovoriť bližšie do toho zaveseného mikrofónu. Aha. Ja som mal stiahnutý hlas. Je to teraz lepšie? Počuť ma? Dobre. U mňa slyším výborne. Áno, dobre. Miloši, tak sme to vyriešili. Ja počúvam výborne. Dobre. Čiže je nám to jasné? Prosím vás, dajte mi do chatu plusky alebo áno. Ako vytvoriť túto faktúru? Dobre, myslím si, že by to malo byť jasné. Poďme k ďalším témam. Ja som posielal aj oznám tento týždeň. Neviem, či sa vám všetkým dostal. Ak robíte viac platieb za sebou, dajte vždy inú sumu. Pri rovnakých sumách u toho istého klienta sú problémy. Neviem o tom. Teraz sme na porade mali prítomného aj Alexa Suchodojeva. Podal celkom zaujímavé informácie. Za mesiac august boli rekordné platby, to znamená, že opäť bolo prijatých viacej peniazy do spoločnosti ako minulý mesiac, čo je potešiteľné, čo stále nezvykne byť. Ja som tiež evidoval, že v Českej republike z našej siete veľmi stúpli investície, pracovali sme na tom veľmi húževnato. A boli tam naozaj investície 10, 15, 20, 25 tisíc, takže len s tou jednou líniou sa urobilo okolo 100 tisíc investícií, čo je veľmi potešujúce. Samozrejme, začíname byť trňom v oku iným spoločnostiam. Zámerne nechcem použiť slovo konkurencia, lebo konkurenciou môžeme nazvať spoločnosti, ktoré majú podobnú technológiu, respektíve
ktoré majú zvládnuté inovatívnu technológiu, tak tých spoločností vo svete veľa nie je. Ale tí neprajníci samozrejme sa činia a hlavne je tu jedna skupina, ktorá pôsobí v Litve, ale pôsobí medzinárodne. Je to skupina okolo nejakého chlapíka, ktorý sa volá Uzlov. Paradoxné je, že to sú bývalí partneri spoločnosti Skyway. A oni mali na svedomí aj vytvorenie tej spoločnosti, kde nám ponúkali už obchodovanie akcií, viete, v Anglicku. Musíme si byť vedomí, že čím ďalej, tým viac takýchto skupín vznikne, ktoré sú samozrejme cielene platené a tak ďalej, o tom myslím si, že nemusím hovoriť, tak toto vo svete biznisu a financií chodí, že každá dobrá myšlienka sa snaží byť proste udúpaná do zeme a máme na to storočnú históriu od Edisona počnú cez Teslu a tak ďalej, takže nie je to nič nové pod slnkom, že taký projekt, ktorý vyzerá byť proste, že nie je v súlade s tou líniou, ktorá je nastolená tu na Zemi, to znamená viac menej zneužívanie ľudí, nútenie ľudí cestovať a robiť proste také veci, ktoré je nutnosť robiť už len z takého dôvodu, že viac menej inej možnosti nie. To cestovanie som myslel, že samozrejme tento projekt ovplyvní leteckú dopravu, ovplyvní vlakovú dopravu, ovplyvní nákladnú dopravu. Viete, že sú vytvorené rôzne kartely. Či sú to producenti pohodných môd, či sú to proste dopravári a tak ďalej, kde tie ceny stále idú hore, cena cestovných lístkov a tak ďalej. A teraz je tu systém, ktorý jednak je lacnejší ako tieto klasické dopravné systémy, ekologickejší, ktorý prináša komunikáciu, internet, ktorý dokonca je priniesť na územia, kde je problém s elektrikou a elektrický prúd, systém, ktorý prináša lacné cestovné lístky a systém, ktorý sa bude masovo v budúcnosti využívať. No, keby som bol šéfom takýchto korporátnych spoločností ako našej konkurencie, ja by som určite musel tiež niečo podniknúť, lebo by som sa cítil byť ohrozený. Čiže to absolútne akože normálne, nenormálne normálne, že budú proti nám bojovať. Uvidíte ešte vtedy, keď sa urobia prvé adresné projekty. Toto, čo sa deje teraz, to ešte je len taká predpríprava, taký zácvik, čo ako sa spoločnosť Skyway zachová. Nenadarmo vyšli obrázky z Ekotechnoparku ešte pred uskutočnením Ekofestu, že to nie je dokončené, že proste sú to len makety, že to sú len spreglejky zbité unibike a unibus, že to vôbec nebude sa prevádzkovať a tak ďalej. Rôzne fotografie, ktoré sa niekedy využili aj na biznis, napríklad Indii, vieme tú story. Čiže preto musíme byť transparentní. Aj medzi sebou, každému musí byť jasné, o čo v tomto projekte ide a musíme byť transparentní aj navonok. To znamená, hovoriť to, čo je nutné hovoriť, hovoriť to, čo je pravda, nič si nepridávať. Pokiaľ nevieme na niektoré otázky odpovede, tak sa radšej spýtajme, ale nebudeme hovoriť nepravdu. To hovorím, pretože tieto skupiny naozaj budú zvyšovať také tempo, takú antisympatiu voči technológii a budú sa chytať každej slamky, každej zlej informácie, každého zle
mieneného alebo vysloveného slova, tak sa naozaj musíme dávať veľký pozor. Hovoril som, že budeme mať novú tú platobnú možnosť, ktorá zmení doterajšie systémy platby. Spustí sa niekedy koncom novembra. Vyžaduje si to ešte nejaké právne úkony, ale sa to zrealizuje. Druhá stránka veci je, že očakávame naozaj proste taký nábeh tých protisympatických alebo nálad proti spoločnosti. Spoločnosť Skyway sa rozhodla, že vytvorí tým odborníkov, taký tým právnikov, ktorí nás budú podporovať, a taký tým bude aj na Slovensku, aj Čechách. Naozaj v spoločnosti ide o to, aby bolo všetko v poriadku, aby sa všetky nejaké fámy, všetky tie nepravdivé informácie mohli vyvrátiť, mohli zmiesť zo stola. No koniec koncov sme vyrástli ako veľkú nadnárodnú spoločnosť a sme v treňom oku, teraz poviem, že tej konkurencii. Pán Suchodajev hovoril o tom, že koncom septembra sa završí certifikačný proces Unibusov, Unibajkov, Unitraku aj koľajového systému. A celá technológia bude pripravená na implementáciu. Už vieme, že teraz sa pracuje na adresných projektoch. Tých adresných projektov už je teraz viac ako 10, takže postupne budú implementovať. No a to, že aj to skupinové investovanie, respektíve ten crowd investment sa posunie na taký, teraz máme ten bežný systém investovania, doplatenia záloh na naše budúce akcie, sa volá crowd investment 1.0, prejdeme na crowd investment 2.0. Budem vás samozrejme o tom informovať, to vyžaduje nejaké právne úkony, ale v každom prípade to bude vyšší level. No a práve z tohto dôvodu je ten apel aj na nás, na lídrov vedúcich, aby sa problémy riešili rýchlo, profesionálne. A ako som hovoril, v tejto krajine budú k dispozícii aj odborníci, právnici. A postupne spoločnosť prechádza na taký, by som povedal, že naše účty, naše tie kabinety budú prispôsobené takému, to sa bude robiť postupnými krokmi, takému typickému bankovému a bankovnému systému, kde nakoľko sa plánuje založenie investičného fondu, to bude samozrejme, to priniesie do sebou zmenu investičných postupov, budú sa zavádzať nové možnosti do našich osobných kabinetov, aby sme sa tej bankovej forme priblížili a pre tie finančné transakcie. No a samozrejme sa to bude robiť postupne. Bude sa to vysvetľovať transparentne a budú sa robiť školenia, tréningy. Všetko by malo byť v dispozícii do toho konca novembra, začiatok decembra v tomto roku, čiže koniec listopadu, začiatok prosinca. No tam už budú možnosti, za každým 2-3 možnosti platieb, takže už len je potrebné trošičku vydržať. Samozrejme, s tým, že sa blížime, myslím, o 16 dní, nejaké 4 hodiny, niekoľko minút,
je naplánovaný prechod na 10. etapu, čiže myslím okolo 19. septembra. Čiže máme ešte 2 týždne, 2 dni, aby sme naozaj zefektívnili našu prácu, trošku zdynamizovali, aby sme ešte veľa našim známym vedeli povedať, že kamera, teraz je ten čas, keď je potrebné si naozaj vážne pohovoriť o tom, že koľko budeš investovať do tohto projektu. Nakoľko po zmene etapy o 25-30 niektorých prípadoch až o 35% pôjdu dole diskonty. A to už bude proste trošku iné kafe. Čiže múdry človek, rozumný človek, chytrý človek využije tú možnosť, ktorú ešte má teraz do toho 19. septembra. Hovorilo sa tiež o tom, že trošku sa zmenia, respektíve nezmenia, sa doplnia tie kvalifikačné potreby pre top experta. Neviem zatiaľ, akým spôsobom. Samozrejme, upresním. Vieme to, že momentálne máme možnosť registrovať už aj právnické osoby cez naše účty, cez naše ofisy, kabinety. To je, myslím, o tom prechode. Ak sa dozviem samozrejme nejaké informácie, nejaké novinky, tak vás budem informovať. Jedna veľmi dôležitá vec. S tým, že to je jedna vec, že nás budú planírovať na internete, na YouTube a proste budú písať rôzne polopravdy, nepravdy o spoločnosti Skyway. Ale druhá vec je, a veľmi vážnou vecou je aj to, že sa budú zvyšovať, už v niektorých krajinách začali rôzne kontroly daňových úradov, finančných úradov a tak ďalej. A na to sa tiež musíme pripraviť, to tiež sa bude stupňovať. Preto práve ten tím právnikov alebo odborníkov, ktorí nám budú k dispozícii, ale v prvom rade musíme byť profesionáli a musíme stále hovoriť to, čo je pravda. Nemôžeme si pridávať nič, čo nekorešponduje s tými informáciami, ktoré vychádzajú na hlavných stránkach spoločnosti Skyway Capital alebo holdingu, alebo na RSV, alebo na stránke Unického. Preto je potrebné pravidelne si prejsť tieto stránky, pozrieť sa na informácie. Väčšinou sú už aj v slovenčine, ak nie v slovenčine, v ruštine, v angličtine. Ale keď si dáte ten text do Google Translatora, do prekladača, tak pochopíte určite význam. Čiže je potrebné sa aj z tohto hľadiska vlastne nasávať tie informácie, aby ste ich mali čím viac, aby ste po prípade vedeli odpovedať na otázky vašich klientov. Jedna pripomienka. Pokiaľ by nastala taká situácia, že z nejakej finančnej správy alebo z daňového úradu by prišli k vám, by sa vypytovali na Skyway. V žiadnom prípade, čo týka celej Európy, žiadny úrad, či je to daňový, či je to finančný, nemá právo na vás tlačiť alebo od vás vyžadovať, aby ste si otvorili vy váš účet, aby ste im to ukázali. Váš vlastný Skywayacký kabinet nemá na to žiadny úrad právo, až vtedy, keď ste, ako by som povedal, ako to tu mám napísané, ak ste kriminálny živel. Vtedy áno. Ale pokiaľ není obvinenie proti vás vznesené, nemá právo a vy nemusíte postupniť, aby ste sa otvorili osobný kabinet. Samozrejme je veľmi dôležité, aby sme vedeli, o čom vlastne tento obchod je, čo je potrebné hovoriť, aby sme vedeli, čo vlastne robíme.
čo je ten investičný produkt pre investora. To, ako som pripravil tieto slajdy, ja som ich už, myslím, už aj dvakrát prezentoval. Lebo aj pán Maslov vystúpil na tomto webinári regionálnych lídrov. Celý ten obchod je potrebný, lebo ten projekt je potrebné chápať ako v takom trojjedinenstve. Že máme tu vybudovaný ekotechnopark, máme technológiu a my ako účastníci konania, ako klienti sa môžeme zúčastniť formou zaplatenia zálohy za naše budúce akcie. Čiže my nekupujeme akcie, spoločnosť nám nič nepredáva, my poskytujeme investíciu ako zálohu na naše budúce akcie. Keď si prečítate tú klientskú zmluvu, tak aj tam sa píše, že je to rizikový investičný fond projektu, ktorý je v startupovej fáze. Všetci vieme, čo tá startupová fáza znamená, že? Pokiaľ nie, tak si nájdete na internete, na Google startup, firmy v startupovej fáze, tam sú popísané všetky veci. To sú spoločnosti, ktoré ešte nie sú zaregistrované, alebo akcie spoločnosti, ktoré nie sú zaregistrované na voľne obchodovateľnej burze. Preto som hovoril aj v minulej prezentácii, že nikto nevie, ako bude ten budúci rok vyzerať. Ja som si dneska do obeda tiež prezeral nejaké informácie na takých nezávislých zdrojoch. No, poviem vám, nie sú tam dobré informácie pre začiatok roku 2018 a píšu o tom veľké kapacity ekonómovia, proste prognostici, veľký svetoví investori a tak ďalej. Preto otázky takého typu, že akou formou sa bude spoločnosť transformovať predtým, ako pôjde na burzu. No, osobne si myslím, že na túto otázku ešte možno ani na 100% ani pár unických by nevedel zodpovedať. Otázka je, ako tie burzy budú vyzerať na budúci rok. Či sa bude obchodovať takisto, ako sa obchodovalo doteraz. Čiže to sú otázky, na ktoré momentálne nie je ľahké odpovedať. A viete dobre, že máme spoločnosti registrovaných aj súdnych znalcov, máme to aj prokurátorov, máme to aj právnikov. Nie každý človek má rovnaký názor. A ja tie názory rešpektujem. Proste, kto si myslí, že klienti z tohto biznisu nebudú mať nič, tak nech sa proste neregistruje. Nech nekupuje, alebo nech nedáva zálohu na budúce akcie. To je tiež len jeho subjektívny názor. Ten, kto je presvedčený, že je to dobrý obchod, dobrý biznis a cíti to, no tak nech investuje. Lebo naozaj budúci rok sa môže stať všetko možné. Od finančných vecí, cez bankové veci, cez ekonomiku, až po hospodárstvo. Zatiaľ sme chránení, myslím ako spoločnosť, pokiaľ nie sme verejne zobchodovateľnou spoločnosťou. Všetky tie veci, ktoré sa udejú, ak sa udejú budúci rok, tak sa budú točiť mimo nás. Priamo nás neovplyvňa. My si na tom našom vnútornom obchodnom poli budeme môcť robiť, čo len chceme. A vyčkáme ten čas, keď sa spoločnosť stabilizuje, keď budú rozbehnuté adresné projekty, lebo tým pádom nastane tá pravá, tá hotová kapitalizácia, čiže zhodnocovanie technológie majetku spoločnosti a našich tých preddavkov, záloh na naše budúce akcie. A keď sa stabilizujeme, keď sa staneme naozaj spoločnosťou, o ktorej budú vedieť a príde vhodný čas, vtedy, keď spoločnosť povie, že ona je chránená, že investori, že my sme chránení,
že všetko je zabezpečené, tak ideme na otvorenú obchodovateľnú burzu. Má to svoju logiku. Veľa spoločností predčasne išlo na burzu. Ja som o tom čítal veľa článkov. Ako náhle vkročili na burzu, 50-násobne im klesli hodnoty tých ich predakcií, ktoré si umelo navýšili. Burza si vypýta svoje. Biznis si vypýta svoje. Pokiaľ o nás nebudú vedieť, pokiaľ o technológiu nebude záujem, môžeme na burzu 10-krát. 10-krát skrachujeme na tej burze. Ale pokiaľ o nás už budú vedieť, pokiaľ sa bude už strojiť tá technológia, bude sa budovať a začne sa kapitalizácia. My musíme iné fondy pritiahnuť ešte predtým, ako sa pôjde na burzu. Aby videli, že naozaj garantom našich záloh, našich budúcich akcií je spoločnosť Global Transport Investment, GTI, GTI. Ona emitovala. Máme certifikáty. O počte, presne počet, 400 miliard, toľko miliónov akcií emitovala. Čiže ona je garantom. Všetky tieto veci máte napísané v tom investičnom memorande. Máme ju aj do slovenčiny preložené. Takže pokiaľ sú nejaké právne otázky, kto je garantom, kto zodpovedá, kto zabezpečuje a tak ďalej, všetky tieto otázky sú zodpovedané v investičnom memorande a je zbytočné vypisovať na firmu, aby niekto odpovedal. Spoločnosť je milión klientov. Teraz si predstavte, koľko mailov každý deň príde do firmy s takýmito otázkami. Je to úplne zbytočné. Lebo keď viem históriu spoločnosti, viem informácie, ktoré si musím naštudovať, mám naštudované investičné memorandum, tak tie právne otázky, ktoré bežne padajú aj od právnikov, od súdnych znalcov, sú napísané presne v tom investičnom memorande. Nikto vám kvalifikovanejšiu odpoveď na vaše otázky, ako to, čo je napísané v investičnom memorande. Čiže páni, žiadne sklamanie, keď vám nejaké odpovede zo spoločnosti neprídu. Tam nie sú 4 a 5 právnici, ktorí tam len sedia a čakajú na naše otázky, aby na ne vedeli odpovedať. Preto je potrebné si tie dokumenty, ktoré sa týkajú týchto vecí, naštudovať. Áno, je to už spustené registrovať právnické osoby, ako sa to robí. No, malo by to byť spustené, ja som to ešte nerobil. Pokiaľ by ste s tým mali problémy, tak technická podpora, pán Malý. Áno, preto sú aj webináre, aby sme tieto otázky si objasnili. Vrátim sa k tomuto slajdu, čiže je to investovanie do rizikového kapitálu. Prosím vás, každá spoločnosť, ktorá je v startupe a umožňuje investovanie, je to stále rizikový kapitál, lebo nie ste si istí, či tá spoločnosť vyvinie tú technológiu, implementuje, či bude o nej záujem. Ale zase na druhej stránke, pozrite si na internete, alebo určite sú medzi vami ľudia, ktorí sa zaoberajú investovaním alebo študovaním tých startupov, lebo ako startup to je taký moderný pojem v súčasnosti, že veľa spoločností, keď ide cez kryptomenu, že založia token, čiže dajú možnosť investovať do projektu širokej verejnosti, za niekoľko minút dokážu nazbierať miliónové sumy. Preto aj našou snahou je ísť dopredu a mať vlastnú kryptomenu, lebo to už bude veľmi atraktívne pre ostatné fondy, ktoré sú už vo svete. Samozrejme, že tento projekt, pokiaľ je v startupovej fáze a dobre vedieť fakty, je aj s rizikom, ale bude aj s veľkými príbytkami. To znamená s výnosmi. Tak.
Čiže pokiaľ všetko urobíme tak, ako máme naplánované, lebo máme ten business plán, pokiaľ technológia sa dokončí, začne sa implementovať, predtým sa dokončí certifikát, otvoríme vnútornú burzu, dáme našu kryptomenu, pokiaľ toto všetko urobíme, tak v tom momente sa odštartuje budovaním adresných projektov kapitalizácia spoločnosti a to bude reálny nárast našich tých záloh alebo tých podielov, ktoré momentálne máme. A keď to dosiahne hodnotu 1 dolára, tak poďme na burzu. Už nás budú poznať, budeme etablovaní, budeme mať za sebou možno 2, 3, 4, 10 adresných projektov. Nič nás nezastaví. Ale zatiaľ stále platí, že investujeme do rizikového kapitálu aj s vysokými riskami, ale aj s vysokými výnosmi. Risky. Ja vám zodpovedne hovorím, že všetky risky sú momentálne 100% riskov je dočasný, čiže sú časové. Je riziko, že sa nedokončí certifikačný proces, to zatiaľ je, ale za chvíľku ukončíme. Je riziko, že túto technológiu budú chcieť? No, je to riziko, ale podľa toho, čo zatiaľ máme v rukách, ju chcú. Je to riziko, že budeme vedieť kapacitne splniť tie dodávky, ktorým sa zaviažeme? No, je to riziko, ale pracuje sa na tom, aby sme to zvládli. Je to riziko, že otvoríme vnútornú burzu? No samozrejme, že je to riziko, ale tiež na tom všetko všemožne robíme, aby do konca novembra, začiatku decembra tá naša vnútorná burza a zavedenie našej kryptomeny bolo reálnosťou. Toto sú všetky rizika, ale to už nie je riziko, či spoločnosť bude vedieť spustiť dopravný systém. No riziko je, povedzme, aj finančné. Či naozaj budeme schopní vyfinancovať alebo dofinancovať ten vývoj. Ale ešte zopakujem, to sú všetko dočasné rizika. Keď sa nám ukončí certifikácia, keď otvoríme vnútornú burzu, zavedieme kryptomenu, keď prejdeme všetkými etapami, začneme budovať adresné projekty, jeden po druhom tieto časové rizika budú odpadávať. A hodnoty našich záloh budú narastať. Už potom sa budeme len vytešovať. A dovtedy musíme samozrejme pomôcť firme, aby toto všetko sa mohlo urobiť. Nebudem sa vracať k tejto Eurasia Rail Skyway Holding 2. Vieme, že z Eurasian, že spoločnosť Global Transport Investment imitovala 400 miliard akcií. Rozdelili sa medzi Eurasia Rail Skyway Eurasia Rail Skyway System Holding 1 a medzi Uniska. Pomere 15% k 85%. Nakoľko z Eurasia Rail Skyway System Holdingu sa odpredalo polovica podielov plus minus 1, čiže väčšia polovica ostala Eurasia Rail Skyway System Holdingu. To znamená, že 50% plus 1 ostala holdingu a 50% minus 1 akcia sa odpredali. Tak sa vytvorila ďalšia spoločnosť, kde sa vložilo Global Transport Investmentu 18% podielov akcií, čiže nejakých 73 miliónov, miliard tiež sú v dispozícii na to, aby sme my dávali za ne zálohy. A keď sa vyprázdni a Eurasia Rail Skyway System Holding 2, čiže poklesne počet podielov na polovicu plus 1, no tak sa vytvorí Eurasia Rail Skyway System Holding 3, pokiaľ to bude potrebné. Čiže žiadne machinácie sa nedejú. Nerobil sa žiadny split. Robenie splitu je podľa zakladacej zmluvy zakázané. Split znamená, že spoločnosť dojde do určitej fázy a robí to viacero spoločností, aby
nebola hodnota akcie vysoká, tak sa zdvoja. Čiže hodnota padne na polovicu, urobí sa split. Čiže bolo 400 miliard, zrazu mi 800. A hodnota je polovičná. Tu sa žiadne také neurobilo. Ani sa nebude robiť. Tu máme čierne na biele, respektíve modré, modro-čierne na bielom. Veľmi dôležité je z toho hľadiska, čo som hovoril, čo hovoríme a čo robíme. Hovoril som o tom, že my sa v prvom rade potrebujeme vzdelávať, potrebujeme každého klienta naučiť tie základné veci, ukázať kabinety, kde nájde informácie, YouTube, kde sú videá, hlavnú stránku spoločnosti a tak ďalej. Ja som niekedy prekvapený, že mi píšu klienti, dokonca aj z Čiech, pane inženýre, mne môj sponzor řekl, že okolo mne sa netočí svet. A ten človek nevie nič. A potreboval zaplatiť 200 dolárov. Ten sponzor si neuvedomuje, že niečo má 30 dolárov, že je to celodenný zárobok, priemerný. Ako si niekto dovolí povedať také, že okolo môjho klienta sa netočí svet, len okolo neho sa netočí svet. A keď tomu klientovi som povedal, že prosím vás, obráťte sa na pána Malého na technickú podporu, tak povedal, že kto to je a čo to je technický support. Tak si to, tak to si nepredstavujem, spoluprácu a robenie si biznisu. Preto musíme byť proste trošku aj sebakritickí a robiť naozaj veci správne. Projekt Skyway, ako som hovoril, je inovatívny. Rizikový vo fáze startupu. Zabezpečovaný formou crowd investmentu za účasti investorov. Tento proces nepotrebuje žiadnu licenciu. My nekupujeme a spoločnosť nám nepredáva. My si dávame svoje investície, zálohy na naše budúce akcie. Každý z nás sa stáva spoluvlastníkom technológie. Uzavreté startup akcie, čiže naše podiely sú s obmedzenou dostupnosťou. Hovoril som o vysokých riskoch, ale samozrejme aj o vysokých výnosoch. A je potrebné o tom čestne, pravdivo hovoriť. Hovoríme to, čo nám je jasné. Aby som vedel, čo mám povedať, tak si musím naštudovať veci. Ohľadne histórie spoločnosti, ohľadne diaň, na ktoré sa momentálne je, ohľadne to investičného memoranda, aby som vedel odpovedať aj trošku kvalifikovanejšie na rôzne otázky. A nie je potrebné si vymýšľať a pridávať si veci. A som profesionál. Profesionálom môžem sa stať len vtedy, keď viem informácie. Pokiaľ neviem informácie, tak je hapka a nemôžem byť profesionálom. Pokiaľ som profesionálom a mám informácie, tak s úsmevom, prosím vás. Veď to je také jednoduché. Máte ešte nejakú otázku? Čiže aj tento webinár slúži na to, slúži pre vašu informovanosť. A preto ma teší, že Moraví z Českej republiky proste sa zvyšuje počet ľudí, ktorí sa zúčastňujú týchto technických webinárov. Je potrebné sa obracať tam, kde dostávate informácie. Pokiaľ máte sponzorov a mám veľa skúseností negatívnych, žiaľ Bohu, že mi sponzori povedia, a veď moje ľudia o to nemajú záujem, oni nechcú na webináre chodiť. A keď pošlem tým ľuďom mail, tak oni naraz začnú chodiť. Čom to je? Veľmi dôležité je, aby som vedel obhajovať reálnu pozíciu spoločnosti Skyway. Ja som hovoril o tom, že celý projekt predstavuje svet
predstavujeme tento projekt svetu cez trojjedinstvo. Ekotechnopark, demonstrácia technológie, technológie, ktorá sa pripravuje na implementáciu, a uzavreté startupové akcie spoločnosti, že naše zálohy na budúce akcie. To sú argumenty, ktorými môžete argumentovať. No akú mám záruku? Pýtajú sa klienti. No, máte záruku v tom, že máte možnosť vidieť ekotechnopark, máme business plán, projekt sa rozvíja podľa predpokladov, máme technológiu funkčnú a postupujeme v tom pláne, ktorý máme, čiže momentálne prechádzame za chvíľu 10. etapu. To sú všetko argumenty, ktoré je potrebné zodpovedať alebo používať. Viete, s tým crowd investmentom, to je od začiatku nie ľahké, nakoľko tam je taká, nepovedal, slabá právna úprava statusu alebo slabá právna úprava postavenia ľudového financovania, lebo nejakým spôsobom to nebolo ani expertný rozoberané a nejak sa to veľmi nepropaguje. Že ak u nás sa propaguje financovanie cez banky. To je logické, že? Prečo ináč? A keď sa nájde nejaký iný spôsob, že nejaká technológia môže byť pripravená na inštalovanie, nie tým, že si ten majiteľ alebo vynálezca zoberie úver alebo pôžičku, ale takýmto spôsobom, tak to je trňom oku. A z tohto dôvodu nebol crowd investment jednotne predstavené svetu, ani finančným expertám, ako som hovoril. No, samozrejme, že musíme povedať aj to, že je veľa negatívnych skúseností u ľudí, ktorí investovali do rôznych projektov, ktoré sľubovali veľké výnosy na takéto firmy, väčšinou skrachovali a protagonisti zbohatli a ušli niekde preč. Druhá stránka veci je, že tu u spoločnosti SKV sa peniaze nezhromažďujú. Verte tomu, keby bolo viacej peňazí a išlo by sa ešte väčším tempom, musíme 15. etapy. Čiže tu tie peniaze, ktoré prídu, však viete, máme 270 konštruktérov, ešte plus nejaké 30-40 zamestnancov, odkúpil sa väčšia časť závodu, buduje sa ekotechnopark, vyvíja sa technológia, implementuje sa technológia, platia sa spoločnosti, ktoré stavajú ekotechnopark, čiže tu sa nezhromažďujú nejaké veľké obnosy. A pokiaľ by ste mali veľké oči, že koľko stoviek miliónov každý mesiac je to firmy, to vôbec nie je pravda. Ja som už hovoril v minulých prezentáciách, že zhruba aké tie obnosy idú. Jedno je pravda, že my sa zaoberáme opravdovým, stabilným, lojálnym, ekologickým projektom. A sú za nami reálne výsledky práce. To, čo je tu všetko napísané, hovorili sme. Máme inžinierov, projektantov, vývojárov. Máme celosvetové ľudové financovanie projektu. A vieme ukázať výsledky našej práce. Pred tromi rokmi nebolo ešte nič. A čo je veľmi dôležité, že projekt SKV nie len na papieri, ako veľa takýchto projektov, ale sa reálne uskutočňuje s vašou pomocou. To je to najdôležitejšie. Pokiaľ by tá pomoc nebola od vás, takouto formou, ako to spoločnosť robí, tak by nikdy tento projekt neuzrel svetlo sveta. Čiže budú fungovať ešte balíčky na splátky po 19. víme nebo nevíme. No jasné, že budú balíčky fungovať na splátky. Prečo by nefungovali? Určite budú fungovať. Budú niektoré nové, samozrejme, budú znížené diskonty, ale aj splátkové balíky a jednorazové balíky budú fungovať.
Pokiaľ máte ešte nejaké otázky, tak by som poprosil do chatu. Ak nie, tak by som skončil dnešný webinár. Chcem sa vám poďakovať za vašu účasť. Účasť prevýšila 100, čo už nebola dávno. Už je nejaký adresný projekt na spadnutie? Áno, sú projekty na spadnutie. Ja som hovoril, na viac ako 10 projektoch sa už teraz pracuje. Najskorej pripadajú do úvahy projekty v Indii. Dobrý deň. Prečo neboli povolené právnické osoby pri upisovaní budúcich akcií už od začiatku? Pýtam sa kvôli daňovej optimalizácii, nakoľko výnosy z dividend sú oslobodené na úrovni právnických osob, a však príjmy z dividend na úrovni fyzických osob podliehajú zdaneniu. Áno, dobrá otázka. Ako právnické osoby sme mohli registrovať aj doteraz. To není žiadne tajomstvo, len to nebolo prístupnené cez stránku, ale pokiaľ mal niekto požiadavku, že chce zaregistrovať firmu, tak tá firma sa kľudne zaregistrovala. S tým, že sa musel zaregistrovať konateľ tej SROčky alebo spoločnosti a podkonateľa sa zaregistrovala firma. To je pravda, že právnické osoby sú od daní z dividend oslobodené a fyzické osoby musia platiť daň, ale nakoľko vedenie registra investorov je mimo OECD, sa vedie na Cypre a Cyprus má podpísanú zmluvu so Schengenom o zamedzení dvojitého zdaňovania, tak tam sa platí daň 5%. Takže, aby to bolo všetko v poriadku, ja radšej zaplatím 5% daň a samozrejme už tu na Slovensku alebo Čechách dám platiť nemusím. A jak je to s neziskovkou? Myslím si takisto, ako to je právnická osoba alebo združenie. Pokiaľ má vlastné údaje, tak sa môže registrovať. Ďakujeme za kvalitný obsahom, veľmi užitočný webinár. Peter to vystihol presne, kdy budú vidieť kanceláři zase certifikáty. No, Peter, dobrá otázka. Spýtam sa, ešte niektoré časti toho kabinetu sa testujú. Osobne si myslím, že keď už všetky tie testovania sa dokončia, tak aj certifikáty tam budú, ale spýtam sa naskval na to pána generálneho riaditeľa Kudriašova a dám vedieť investorom, ktorí zomreli. Zatiaľ nemám, Pavel, informácie o investoroch. Chcem to prejednať osobne. Už pevne verím, že koncom budúceho týždňa sa dostanem do Minska a budem to riešiť tam na mieste. Musí mít certifikáty investori zaplacené, mít je v ruce. Nemusíte ich mať v ruke. Samozrejme, dobre mať certifikáty, ale hlavné je, aby ste bol zapísaný v registre investorov. To je dôležitý dokument, ten extrakt, ktorý si môžete z tohto registra vybrať. Pokiaľ nie sú ďalšie otázky, ja vám ďakujem za vašu účasť. Jedna pripomienka, zajtra verejná prednáška v Bratislave o 18. na stálej adrese Aruba Business Center. A v piatok stretnutie klientov Slovenska a Českej republiky v Banskej Bystrici, hotel Dixon, srdečne ste pozvaní. Prečo bola zvolená investičné meno USD? Nemá tendenciu neustále oslabovať. No, celosvetová mena, však pred 3 rokmi tá situácia s dolárom bola celkom iná ako momentálne. Keď sa niečo stane, tak sa zvolí iná mena. Ja v tom nevidím zatiaľ žiadny problém. Prepočítava sa dolár podľa kurzu.
Praha platí, prezentace 6.9. Áno, pán Weigl, v Prahe budem prezentovať 6.9., čiže v stredu, budúci týždeň. Pán Barianek, vydržme ešte, kedy sa budem môcť investovať do kryptomeny. Pevne verím, že v decembri v tomto roku už to bude možné. Dobre, a ja prajem každému z vás ešte pekný zvyšok dnešného večera. Majte sa pekne, pápa, dobrú noc.